Hola amigo, toto je druhá časť toho, ako som cestoval sám do Tatier. Ja ešte v tomto momente stále neviem, kde budem spať. Kráčam na chatu, keď budú mať voľnú posteľ, tak spím tam, keď nebudú mať voľnú posteľ, tak spím niekde na zemi. Tu som konečne uvidel destináciu, kam sa chcem dostať, a to bola Terryho chata. No po ceste bola ešte táto Zamkovského, kde som si našiel kamaráta, objednal som si bierel za 4 eurá a bola tam voda, ktorá stala 6 eur, minerálka za 6 eur. Keď som sa napil, išiel som ďalej a uvidel som nemožné. Na túto túru reálne niekto išiel v ponožkách a sandáloch. Celkom ma to aj namotivovalo, lebo keď to niekto vyjde v šlapkách, tak jasné, že to vidím ja v turistických topánkach. Bez tejto externej nabíjačky by som bol už dávno stratený a preto to je taká vychytávka, na ktorú nemôžete zabudnúť, keď idete takto sami cestovať. Je tu zima, ale pozitívne je to, že po cca takých 3-4 hodinkách vidím toto. Môj nocľah. Aspoň dúfam. V toto obdobie som mal v hlave dosť otázok a táto túra mi umožnila nad všetkým poriadne popremýšľať, takže mi to dosť pomohlo, no základná otázka bola to, že či budem spať na zemi alebo v posteli.